na ceste a odvedzať aj električná voda. Aktuálne má piatkový bratislavský má prejazd priamo v rodnej konečnej spoločnosti Ľuboška. Prvá bratislavskú diaľnicu týchto bez instalácií nárazov dotedy sa zdržíte na most Petržal. V Českom priechode Slatina je silnou poslovicu pre nákladné vozidlá odporúčate. Radar čier MV vás na ceste číslo pri Ivachale do Ružomberka, stacionárny radar jazde do Bratislavy a na D1 pri radle Čataj smerom. Aj vy sa môžete s manielom, zavolajte nám dopravnú udalosť a po registrácii môžete získať zaujímavú odmenu. Bezpečne a plynulo. Zelená vlna 0800. Tak vás naháňa chuť na niečo drobné, čo tak dať si grillovaný ľad. Áno, grillovaný ľad, dobre počujete, v Číne je očividne všetko možné. Do ktorých sú kamene, a teraz zase toto grill, na ktorom kúsku je korením a potom to servíruje. Trošku povedať, koľko kúsky, ale na klohať. Ďaleko čas, keď si niektoré myslí, vždycky na jedenie. To vie. Budú vo svete. Musíme veci na príklad. My vás potrebujeme.